sem išel z rána, muzika nehrála. Všetky pany tancovali, všetky pany tancovali, jenom moja stála. Všetky pany tancovali, všetky pany tancovali, jenom moja stála. Hoj sa, chlapci, hoj sa, co to tací drevienci, co nám a mene písa. A ne tací drevienci, a ne tací drevienci, co nám a mene písa. Ja vás osobne aj mene organizácie teda základnej záhradkárov vo Veľkom Záluži vítam na 32. ročníku výstavy vín, teda vyhlásenie výsledkov. Vítam samozrejme vás všetkých hostí, dámy, páni. Cíťte sa tu ako doma a dám slovo prezidentovi výstavy, aby inžinierovi Ševčíkovi, aby zhodnotil ten 32. ročník po tej odbornej stránke a potom odovzdáme ceny šampiónom. Dobrý deň, priatelia, priateľky vína, ale rozumie, sa tu znovu po roku stretávame. Pred pár dňami vlastne 6 komisií zhodnotilo skoro 300 vzoriek, väčšinou bolo z ročníku 2015. Všetci si spomíname, že ten ročník bol podstatne lepší ako ten nešťastný 2014, to prejavilo aj vlastne na tej kvalite vín, ktoré boli prechutnávané. Komisie pracovali, myslím, že zodpovedne. Tí najlepší, ktorí vyhrali, ozaj si zaslúžili to víťazstvo. Hodnotilo sa 100-bodovým systémom, kde sa to víno vlastne celé, tak som povedal, že prejde od zladu, vône, chuti a vlastne na základe toho potom sú dané výsledky, každý degustátor hodnotí a vlastne je to anonymné hodnotenie, čiže degustátor nevie, či chutná susedové víno, svoje víno, alebo priateľové, nepriateľové, či nevie, aké víno chutná, takže to hodnotenie je anonymné, takže tie výsledky sú tým pádom objektívne a potom sa z troch hodnotení sa robí priemer a ten sa vlastne potom na základe toho sa robí to vlastné hodnotenie, ktoré vidíte vy v katalógu tie body. Čo k tomu dať? Dúfajme, že tento ročník, zatiaľ tá zima bola taká pre vinohrad možno nie najprajnejšia, trošku by tých mrazíkov mohlo byť viacej, aby nejaká tá pliaga trochu vymrzla, ale tak nemôžeme si rozkazovať. Hlavne by bol ten, zažívali sme ten priebeh, aby bol dobrý pozber, aby bola potom krásna jeseň, aby sme sa znovu stretli, ešte krajšie vina, ako sme teraz. Vlastne z tohto celého vyšiel víťazne šampión bielých vín, ktorým sa stalo víno biele suché, vzorka číslo 162 a je to Sauvignon neskorý zber ročník 2015 a výrobca je zo Zálužia a volá sa inžinier Roman Komárňanský. Vínečko bílé,
od mojej milej. Budu ťa mít, co budu. Lúžový vín sa stalo víťazom Cabernet Sauvignon. Lúžový ročník 2015. A výrobca je Milan Kudy. Víno Kudy, vinárec na Prahe. Výber z rozdala 2013, vzorka číslo 285 a výrobca tohoto vína je inžinier Roman Komár, Dianský veľké záleženie. Za najlepšiu kolekciu listovaných vín a vyhral to, teraz to zmeníme, že Roman Komárňanský inžinier. Je to mala byť výzva pre ostatných vinárov a vinohradníkov záleží, aby už tomu Romanovi dali trochu pofúzo, aby na rok nebol stále sám, takže tu záleží, aby sa aj viacerí išli možno do tého pivnice pozrieť, ako tie vína robí a aby ho trošku naháňali. Ešte máme odozdať jednu cenu, je to cena za najlepšiu zmes a víťazom sa stáva Jan Zoker z Veľkého Zálužia. Roman Komárňanský nám to ukázal ako každý rok. Dúfajme, že tí ostatní mu budú dýchať na chrbát. Prajem vám všetkým príjemné postátie teraz, potom posedenie vedľa v malej sále a nech vám to chutí. Zálužie slávi taký tradičný sviatok 18.3. to je dneska je už 32. ročník výstavy vín, čo je u nás taká dlhodobá tradícia záhradkárov a vinárov. Zhodnotili sa výsledky za minulý rok. Prezident výstavy inžinier Ševčík teda predniesol, zhodnotil tie výsledky a potom sa odovzdali tým úspešnejším.
vinárom, šampiónom vecné ceny a diplomy. To je také morálne ocenenie. Čiže je to aj taká výzva pre ostatných vinárov, aby nasledovali týchto šampiónov. Možno, že v ďalšom budúcom roku budú ďalší šampióni. A ako som už hovoril, je to u nás taká dlhodobá tradícia. Základná organizácia alebo členovia výboru už tradične to organizujú na takéto, by som povedal, dosť slušnej úrovni. A myslíme si, že všetci návštevníci, ktorí prídu okoštovať dobré vínka, že sa to budú cítiť dobre a aj trošku odovzdajú nejakú tú pochvalu alebo tú štafetu zase do iných obcí, možno, že aj z iných obcí alebo z regiónu sem potom bude chodiť viacej ľudí. Takže v tomto roku sa hodnotilo 294 vín, boli vína biele, tých bolo najviac, potom červené vína, boli aj nejaké ružové, trošku menej ako minulé roky, tak asi ten boom ružových vín už je taký ustalenejší, bolo pár aj sladkých vín. Hodnotilo sa v šiestich komisiách, každá komisia mala troch členov. Čiže komisia mala predsedu a dvoch členov, ktorí hodnotili, z výsledkov sa robil priemer. Tento priemer potom vlastne sa zaznamenával v počítači a na základe tohoto hodnotenia potom zostavený celý katalóg. Hodnotenie je anonymné, čiže degustátori vlastne dostanú len číslo vzorky a nevedia o akého výrobcu ide, vedia len ročník a nevedia ani odrodu. Čiže hodnotia víno ako také, aby sa nestalo napríklad, že niekto je milovníkom tramínov, tie hodnotí lepšie a veltliny horšie, lebo je to veltlín. Takže tak je to vlastne, tam je tá záručná anonymita. Na základe výsledkov z komisie, potom tie najlepšie vína, biele, ružové, červené, keď komisia hodnotila, tak tie idú potom do rozstrelu takzvaného, kde predsedovia komisií hodnotia, dostanú naliaté tieto vína, najlepšie z tých komisií, a potom z toho určia prvé, druhé, tretie, štvrté miesto, koľko je vzoriek, poradí, a vlastne na základe bodov, ktoré získa vlastne víno v rozstrele, potom sa vyhlasuje šampión. Čiže napríklad tu, keď zoberiem, bol ten Sauvignon, tak ten vyhral možno opäť bodov, získal, akože predstihol to druhé víno, ktoré bolo poradí bielých vín. A tak sa vlastne vyhlasuje potom šampión.